Vítam vás majster v záhrade. Dnes si ideme urobiť recenziu na túto akumulátorovú reťazovú pílu od Stihl. Píla Stihl GTA 26 nám prišla v tejto prenosnej taške. Píla nám prišla s touto krytkou reťaze a lišty, ktorá má 10 cm, s rýchlosťou reťaze až 8 metrov za sekundu, PM3, ktorá má nízku spätnú silu. Ďalej sa na píle nachádza indikátor batérie, po ktorom stlačení sa rozsvieti a vidíte, koľko vám batérie ešte zostáva. Výborne umiestnená je tiež poistka, ktorú môžete stlačiť ako dole, tak aj hore. A je umiestnená na oboch stranách, takže je vhodná aj pre ľavákov. Medzi výhody tejto reťazovej píly by som určite spomenul jej rozmery a hmotnosť, ktorá je len 1,4 kg, takže sa s ňou určite dostanete aj do úzkých priestorov. Pri našom zaťažovom teste v praxi táto píla vydržala na jednu batériu 80 rezov, konárov, ktoré mali v priemere 4 cm, čiže veľmi pekný výkon. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli túto recenziu. Napíšte nám do komentára, čo si myslíte o tejto píle a či by ste si ju kúpili, čo sa vám na nej páči a čo naopak nie. A nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. Vidíme sa na budúce.